Nohy na nohu, pomaličky, Marek. Voľný, ale nie krokom. Nohy na nohu. On tam nehral na ten distanci? Nie. Hral tuto. Do poslednej 17 kôl. Posledná. A už si nakúpený ako už. Ešte nejajte do odstupy. A okolo Kuželagovi jedine holo poctiví a Pečová. Nevajte tam. A spodne si nevajme nikto, že by bol skutý. To vypije každý človek.